Jedno veľké cyklistické podujatie pod názvom Cyklomaratón začne v sobotu 27. augusta. Jedná sa o druhý ročník cyklistických pretekov, ktoré prinášajú športové vyžitie, ale aj pestrý a bohatý sprievodný program aj pre necyklistov. Cieľom podujatia je motivovať ľudí cykloturistike, ktorá má veľký vplyv na zdravie človeka a zároveň prispieva k budovaniu vzťahov. Záštitu nad podujatím prevzala primátorka mesta Prešov Andrea Turčanová. Prešovský cyklomaratón bude vo viacerých kategóriách. Na prvom okruhu v dĺžke 42 km, v druhom 4,5 km okruhu dostanú priestor deti a mládež do 15 rokov s prievode rodičov. Štát je na hlavnej ulici. Tretí okruh v jazdeckom areáli dáva priestor pre súťažiacich s handicapom. Registrovať sa je možné na stránke www.cycloprešov.com do 24.8.2016. Možná je aj registrácia osobne v deň štartu.